Predstavujem sa vám ako občiansky kandidát na poslanca Mestského zastupiteľstva v Považskej Bystrici za sídlisko Lány. Som novinár, matičiar, bývalý aktívny športovec, dnes už len rekreačný, som priaznivec aktívneho oddychu v záhradkárskej osade. Dnes som redaktor televíznej relácie Matice slovenskej Pohľady. Môžete ju sledovať v premiére vždy v podvečer v prvý štvrtok v mesiaci na STV2. Posledné roky som známy z vysielania Považsko-bystrickej mestskej televízie, satelitnej TV Patriot alebo katolíckej televízie Lux. Môj hlas sa najčastejšie ozýval z TV príjimačov v reportážach, ktorými som sa snažil poukázať na jestvujúce problémy v Považskej Bystrici. No nie len upozorňovanie, ale aj hľadanie východiska bolo cieľom mojich televíznych materiálov. Neústupčivo v zásadných veciach, hľadanie riešenia, navštevovanie kompetentných. Aj to mi vynieslo povesť nežiadúcej osoby u terajšieho primátora. Prečo to spomínam? Ten, kto sa veľmi zaujíma o riešenie neúnosného stavu, aká je v tomto meste v terajšej politickej konštelácii, sa stáva, podľa mojich skúseností, personou non grata. Snažil som sa vyriešiť bezpečnosť obyvateľov Lánov od neúmerne prehustenej premávky na Lánskej ulici. V posledných 3-4 rokoch sú Bystričania z Lánskej až priveľmi ohrození. Žiadosť prednesená u primátora, kde som ako občan žiadal o vyznačenie prechodu pre chodcov v mieste tragickej nehody malého chlapca na Lánskej ulici, bola zmietnutá zo stola. Možno, že až pomník ďalšieho zabitého chodca by dokázal pohnúť primátorovou nevšímavosťou. Triedenie komunálneho odpadu, porovnávanie možností v Bystrici, iných mestách aj v zahraničí. Tieto televízne príspevky pobavili divákov. Položme si však otázku, prečo si nemáme aj my šetriť svoje peniaze a životné prostredie? Sídlisko Lány má možnosti pre športovanie a kultúru detí a mládeže. Aj to bolo rozoberané v televíznych príspevkoch. Prečo to nepreniesť do praxe? Práca, doprava, kultúra, šport, voľný čas, oddych, to všetko sa dá zladiť na Lánoch k spokojnosti Bystričanov a návštevníkov mesta. O váš hlas sa uchádzam pod číslom 6 ako občiansky kandidát za sídlisko Lány. Dnes vám prinášame nový cyklus slovenskej televízie Pohľady. Pohľady na slovenskú kultúru doma i vo svete. V spravodajskom bloku sme zavítali do Jasenice pri Považskej Bystrici, kde pred 20 rokmi nainštalovali bustu Andreja Hlinku. Zub času si už vyžiadal svoje a tak dielo z iniciatívy miestneho odboru Matice slovenskej vynovili. Majster kamenár Jan Babiar zo Stupného vytvoril z riečných kameňov váhu obvodový múr a po rekonštrukčných prácach sa pomník otca národa opäť zaskvel. Martinské matičné slávnosti, ktoré majú v meste dlhoročnú tradíciu, spríjemnili začiatok augusta nielen obyvateľom mesta, ale aj návštevníkom z blízkeho i vzdialeného okolia. Slávnosti sú spomienkou na vznik Matice slovenskej v auguste 1863. Najväčší úspech malo vystúpenie lúčnice a populárnej speváčky Kristíny s piesňou Hore hronie. Matica spoluorganizuje každoročné výstupy na Kriváň. Tento 2494 metrov vysoký národný symbol Slovákov koncom tohto leta zdolalo vyše 500 matičiarov a priaznivcov turistiky. Ľudia sa kochali tatranskými vysokohorskými chodníkmi a úplne na samom vrchu pri Dvojkríži zazneli známe vlastenecké piesne i básne. Odmena pre účastníkov bola zaslúžená. Nádherný pohľad s panorámou Vysokých Tatier. Trianonská mierová zmluva z roku 1920 usporiadala Európu. Slováci v prvej Československej republike získali územnú celistvosť a čiastočne sa naplnila ich túžba po vlastnom štáte. Všetko dobré sa raz musí skončiť. Čo zažili mladí Slováci vo vlasti svojich predkov, si odnesú domov. Festival teda naozaj končí, ale nie celkom. Možno už zajtrajší deň nám prinesie svoje veľké prekvapenia.
Toto cyrilometodské súsošie je zároveň v tom rámci Svetového festivalu vynikajúcou vecou, pretože spája nielen v európskom rámci, ale aj nadeurópskom rámci Slovákov a všetkých ľudí dobrej vôle. Odhaľovanie cyrilometodského súsošia bolo aj súčasťou festivalu, hoci nad slávnosťou Matica Slovenska nemala priamy patronát. Mnohí účastníci festivalu, napriek tomu, že ich rozvrh programu viazal inde, stihli zavítať aj do Komárna. Púchova bude pôvodná železničná trať odklonená do tunela pri obci Nimnica po viac než kilometrovom úseku cez kopec Diel vyústi vo svahu nad vodnou nádržou. V týchto miestach vlastne bude umiestnený nový mostný objekt dĺžky cirka 700 metrov, ktorý teda musí zohľadňovať aj pripravovanú plavebnú dráhu v rámci Vážskej vodnej cesty. Sme vlastne realizovali dva párové vrty v priestore budúceho tunela Diel. No a vlastne tie výsledky z toho, alebo závery boli také, že výstavba tunela by nemala zásadným spôsobom ovplyvniť kúpeľa Nimnica. Hlavné ciele modernizácie tohto eurokoridoru je zvýšenie bezpečnosti, zvýšenie kvality cestovania a celá táto trasa je vlastne samozrejme prispôsobená na modernú vyššiu rýchlosť 160 km za hodinu. Tak u mňa sa žiadny pohľad nezmenil nikdy. Ja som vždycky rád išiel reprezentovať, keď som mohol. Bohužiaľ, tieto majstrovstvá sa mi nedalo ísť. Mal som zranenie, takže pre mňa je čest reprezentovať. A keď ma tréner zavolá a budem môcť a budem zdravý, tak určite rád prídem. Ako sa trénuje Považsko-Bystričanovi v 10 km vzdialenom Púchove? Tak trénuje sa mi to super. Je tu nový považsko-bystrický hráč Slávik. Ako hodnotíš jeho hru, jeho nastúpenie do mužstva? Tak Ivan je super hráč, bojuje, jazdí na lade, takže právom sa tu udržal a dúfam, že bude zdravý a dostane sa na majstrovstvá. 20. júla sme mali zrád, mi ponúkli zmluvu, tak som ho prijal a som tu. Ako si sa zohral po tých pár dňoch a čo sa ti tu páči? Tak ešte vlastne na tom zohratí sa pracuje, stále sa zohrávame, ať to vlastne bude počas celej sezóny. Je to pár kilometrov od Považskej Bystrice, chodí už pozerať na tvoje tréningy aj rodina? Tak sem tam sa tu ukážu, sa prídu pozrieť. Ešte začiatkom júla priviezol Pavol Mikloš zo Šebešťanovej zraneného jastraba Krahulca do Orlového k ochranárom z HKO Strážovské vrchy. Zachoval sa ako priateľ prírody, jeho pričinením jastrab opäť krúži po oblohe. Zranený vták bol dospelý exemplár chráneného dravca jastraba Krahulca. Po prezretí bolo zistené, že má rozsiahle poranenie ľavého krídla v kolbe. Krahulec bol hneď ošetrený. Dravec mal obdivuhodnú chuť do života. Po 2 dňoch som už zistil, že krahulec si už veselo poletuje po voliere, čo bolo akože také pre mňa až nepochopiteľné, že ako rýchlo sa dostal z takéhoto poranenia. Takže už veselo lietal a bolo vidno, že je tam. Tak sme sa rozhodli, že bude vypustený. Viac ako 2 týždne bol mimo prostredia. Neznamená to, že stratil plachosť a stratil schopnosť prežiť vo voľnej prírode? Určite nie. Je to divoký vták, ktorý zabudne za 1-2 dní, že vôbec bol v nejakom ľudskom zajatí. Voda je chemická zlúčenina vodíka a kyslíka, je základnou podmienkou pre existenciu života na Zemi. Za normálnej teploty a tlaku je to bezfarebná číra kvapalina bez zápachu a chuti. Je najrozšírenejšou látkou na Zemi. Popri pôde má prvoradý význam pre zabezpečenie výživy ľudstva. Nečudo, že voda je strategické bohatstvo. V okolí Považskej Bystrice máme našťastie dosť vodných zdrojov. Voda, ktorá u nás tečie z vodovodu, má svoj prameň v bližšom alebo vzdialenejšom kúte okresu. Bezpečnostné opatrenia v tomto prípade sú pochopiteľné. Lokalizáciu navštívených vodárenských objektov preto nezverejňujeme. Tento vodný zdroj je podzemný vodný zdroj, ktorý vyviera z dolomiticko-vápencového podložia. Voda je veľmi kvalitná, spĺňa podmienky všetkých ukazovateľov slovenských a európskych noriem. Je dostatočne výdatná v približne 100 až 120 litrov. Z tohto vodného zdroja je zásobované obyvateľstvo
okresného mesta a priľahlých obcí Povazká Bystrica. Kvalita vody, ktorá tečie v Povazkobystrickom vodovodnom systéme, je taká vysoká, že o vode môžeme pokojne hovoriť ako o kojeneckej vode. Kritériom je celková mineralizácia, obsah dusičnanov a ďalšie hodnoty. Nedostatok pitnej vody sa v nasledujúcich 10 ročiach stane najzávažnejším problémom planéty Zem. Podľa správy OSN už teraz 1/3 obyvateľstva žije v oblastiach, kde je nedostatok pitnej vody. Okolo 1,1 miliardy ľudstva pije nezdravú vodu. Slovensko takýto problém nemá. Nádherné výhľady, slniečko, to bola len spomienka na rok minulý. Ani tento rok nemohli chýbať priamo na brále vlastenecké piesne. Domov do Povazkej Bystrice sa všetci vrátili po zastavení v Jasenici. Tu si matičiari uctili 70. výročie od smrti otca národa Andreja Hlinku. Ocenenie tvorcov kroník, ktoré organizovalo Povazské osvetové stredisko v Povazkej Bystrici vo štvrtok 2. októbra, je zároveň aj vďakou za neúnavnú prácu tvorcov dejín. Veď bez zápisov v obecných kronikách, rodinných či záujmových by sme o pár desaťročí nevedeli nič o nedávnej histórii národa. Ja by som chcela vlastne povzbudiť všetkých tých, ktorí majú jednak radi históriu, ale jednak ktorí chcú, aby tá rodina bola ucelená, tak buď aby sa teda stretávali, ako sme to urobili my. Kronikami, ktoré hodnotila porota veľmi priaznivo, bola kronika archeologického krúžku v Povazkej Bystrici. Člen poroty magister Teodor Kohút nám vysvetlil, čo ho najviac zaujalo pri hodnotení rodových novín štvrťročníka Mogador. Zaberajú širokú paletu tejto rodiny z celého Slovenska, hoci vychádzajú len na našom území poväčšinou, a je tam krásne zachytený celý ten rod. Rodiny boli po Slovensku, aby sme boli navzájom informovaní o sebe. Hodnotili sa aj propagačné materiály o obciach, kde bolo ocenených veľa výborných nápadov na zviditeľnenie obcí. Matičiari získali pre výstavbu pomníka obetavých darcov aj predstaviteľov cirkví. Je to pekné a nielen ľudské, ale aj Božie dielo, že táto myšlienka prišla, je tu, zrealizovala sa. Zhodu v presadzovaní práva na život našli aj predstavitelia oboch najpočetnejších konfesí. Život je Boží dar. A keď Pán Boh nám život daroval, tak nemá z ľudí tu, v tejto časnosti, nikto právo, aby na život siahal. Ako vidia zmotnenú myšlienku členky Matice slovenskej? Každý symbol má niekoľko významov. Jeden význam je nenarodené deti. Druhý význam, uctíme si ich pamiatku. Ja ako žena bych bola najradšej, keby všetky deti sa narodili, ale samozrejme aj mali podmienky na život, na výchovu detí. Pri odhalení a posvetení pomníka program predviedli študenti. Prečo organizátori pozvali práve mladých? Od mladosti sa majú naše dievčatá, ale aj chlapci, budúci manželia a otcovia vychovávať, aby sa rozhodli vždycky správne, aby sa uchoval život na tejto zemi aj na našom Slovensku. Všetci zúčastnení, prítomní členovia a sympatizanti Matice slovenskej týmto spôsobom pripomenuli, že pre náš kresťanský národ je nenahraditeľný každý zbytočne stratený ľudský život. Zaspievaním hymny Slovenskej republiky povazkobystrickým súborom Melódia, ktoré je kolektívnym členom miestneho odboru Matice slovenskej a slávnostným prestrihnutím slovenskej trikolóry posledný májový večer odovzdala Národná diaľničná spoločnosť do užívania úsek diaľnice D1 Sverepec-Vrtižer. Na slávnostnom otvorení takmer 380 milión eurového diela, ktoré postavili za 2 roky, premiér vlády Slovenskej republiky Robert Fico okrem ďakovných slov zhotoviteľom, oznámení technických a politických súvislostí, ktoré sprevádzali stavbu, povedal aj podnetný návrh na pomenovanie tohoto významného diela menom Milana Rastislava Štefánika. Ako nám povedal priamo po slávnostnom otvorení a premiérovom zažnutí na svietenia, myšlienka pomenovať most menom Milana Rastislava Štefánika je aktuálna najmä pri pozeraní na dielo, ktoré by si zaslúžilo jeho meno. Podľa Roberta Fica sú tu spojitosti na Milana Rastislava Štefánika práve v Povazkej Bystrici. Je to tak výborné spojenie tejto obrovskej stavby na velikána našich dejín. Ak to chytia do rúk predstavitelia mesta, ja to len privítam, povedal Robert Fico.
Matičiari z Povazkej Bystrice už rok predtým na slávnostnom pochode pri 90. výročí tragickej smrti nášho národného velikána práve na mieste bývalého najvyššieho pomníka Milanovi Rastislavovi Štefánikovi, ktorý, ak by nezbúrali bolševici, by zostal stáť na dohľad od miesta pre strihnutia trikolóry na diaľničnom premostení mesta na Považí, bystrickí matičiari vyzývali zástupcov mesta na obnovenie pamätníka, pripomínajúceho, že práve odtiaľto sa na rozvíjajúcu Povazskú Bystricu pozeral z výšky betónového pilónu náš osnovateľ prvej čiastočnej štátnosti po rozpade monarchie. Symbolicky práve z podobnej výšky viac než 30 metrov nad úrovňou terénu z estakády na štíhlych betónových pilónoch pozerali pri slávnosti na mesto Považania, ktorí napriek daždivému počasiu prišli v hojnom počte na večerné slávnostné otvorenie najnovšej bystrickej dominanty. Návrh premiéra je teda aj zadozučinením pre všetkých matičiarov a národne zmyšľajúcich obyvateľov Povazkej Bystrice. Veď už večerné obdivovanie vysvieteného diela vyvolávalo u mnohých zúčastnených množstvo prirovnaní. Každý jeden zo 7 pilónov pri fotografických záberoch vytvára podobu vítajúcej postavy smerom k miestu bývalého pomníka, ako aj na opačnú stranu mesta k centru Povazkej Bystrice. Môžeme tak povedať, že za jedného zbúraného Štefánika tu majú hrdinov 7, po ktorých sa dusivá doprava už od pondelkového rána rýchlo presúvala z Povazkej Bystrice smerom na Žilinu alebo Bratislavu.